Do cenovej politiky najčastejšie vstupujú nasledovné komponenty, ale je to individuálne, preto si nechajte vysvetliť, ako funguje konkrétny cenový model dodávateľa. Licencie, to znamená, ako sa kupujú licencie. Kupujú sa na prístupy a modul, je to kombinácia. Typ licencie. Máte typ SaaS alebo Software as a Service, alebo si kupujete trvalú licenciu. Tieto parametre veľmi ovplyvňujú prvotnú investíciu, ale aj následnú aktualizáciu systému. Aktualizácia alebo maintenance. Čo je predmetom aktualizácie? Opýtajte sa svojho dodávateľa, či je súčasťou aktualizácie legislatívna podpora, alebo inovácia, alebo ich vzájomná kombinácia. Veľmi dôležité je vedieť, či viete aktualizovať software bez ohľadu na to, ako sa mení legislatíva. Alebo či je potrebné zároveň s aktualizáciou legislatívy alebo jej zmenami aktualizovať celý veľký systém. Myslíte aj na to, že moduly, ktoré sa odlišujú od štandardného systému, je potrebné prepísať na novú kompatibilnú verziu. Implementačné služby obsahujú inštaláciu, konfiguráciu, najčastejšie migráciu dát a školenia. Čo všetko zahŕňajú, koľko stoja a ako je v nich odzrkadlený zákazkový vývoj. Spomeňte si na aktualizáciu. Akékoľvek odbočenie od štandardného systému je potrebné udržiavať pri nových verziách.